šprinte. Čistá streľba, preto bola šiesta na trati, už aj siedma Denis Hermanová. No a teraz tam máme Paulinu Fialkovú, ktorá je namlsaná tým, že včera zaznamenala najlepší výsledok v tejto sezóne. No a dnes ju radíme medzi tie, ktoré môžu ísť ešte vyššie, ktoré môžu prekvapiť v ideálnych podmienkach v Osle na Holmenkollen. V tomto norskom stredisku, áno, prvýkrát v kariére sa jej podarilo zvíťaziť tak, že trafila všetkých 20 terčov. My sme na stranici, na Holmenkollene, kde sledujeme predovšetkým boj medzi Egolfovou, Röselandovou a Hauserovou. Číslo 8 už prichádza v pozadí. Paulina Fialková. Podarí sa jej poskočiť o nejakú pozíciu vyššie. Na medzičase po 1300 metrov zaostávala za Tyrie Legoffovou o 1 minútu a 4 sekundy. Aj Francúzska odstrieľala čisto, snaží sa o to aj Denis Hermanová z Nemecka. Ale my sledujeme prvé výstrely Pauliny Fialkovej, ktorá včera trafila všetkých 5 terčov v šprinte v ľahu, ktorá začína úspešne, trafila prvý, druhý a takisto aj tretí terč. Aj štvrtý. Aj piaty. Fantázia na úvod pre Paulinu Fialkovú. Nebude to príliš veľká strata. Áno, bude viac ako minútová na Tyrie Legoffovú, ale zostáva v kontakte s tými najlepšími. Priblíži sa k Lize Tereze Hauserovej, ktorá je momentálne na 6. pozícii. Stráca 1 minútu a 2 sekundy. Paulina Fialková poskočila o jednu pozíciu, čo sa jej stalo prvýkrát od roku 2013. Tak Egolfová s Röselandovou v tejto chvíli na strelnici. Norský súboj v Norsku o líderskú priečku. Prvých 5 výstrelov mala Egolfová aj Röselandová presný. Chyba nám tam terčík Marteusovej Röselandovej, ale vieme, že Egolfová prvýkrát minula. Röselandová strieľa čisto a pôjde na prvú priečku. Pozrite sa na to, Röselandová ide pred Tyrie Legoffovú a bude mať možno 25, možno až 30 sekundový náskok. Hranicu Pauliny Fialkovej ešte predtým však budú strieľať Čevalierová, Bušetová, Davidová a Hermanová. Minútu 12 na medzičase po 3300 metroch. Plní sa to, čo sme avizovali, že počasie a poveternostné podmienky v Osle sú výborné, preto nesledujeme nejaké výraznejšie zaváhania na strelnici, ale už druhý trestný okruh pre Markétu Davidovú, kazí aj Denis Hermanová, to je šanca pre Paulinu Fialkovú. Ešte jeden výstrel v ľahu, Paulina to trafila, áno. Ďalší výborný strelecký výkon, to je 100% bilancia v ľahu pre Paulinu Fialkovú. Môže sa dostať na nejaké 4. 5. miesto. Stále to bude manko viac ako minútové, ale to vôbec nevadí. Paulina začala preteky perfektne a je 4. 1 minútu a 12,5 sekundy. Paulina Fialková, teda strata 1 minúta a 19 sekúnd po 5300 metroch. Za ňou je dvojica Markéta Davidová, Liza Tereza Hauserová. So 6 sekundovým mankom. Tretíkrát ideme na strelnicu. Máme tam už Marte Osbovú Röselandovú, ktorá na rozdiel od Tyrie Legoffovej čisto strieľa, ktorá v stoji urobila včera jednu chybu. A jednu chybu robí aj teraz. Šanca pre Legoffovú, ale Röselandová potrebuje ešte dokončiť túto streľbu bez ďalšej chyby. Prvý trestný okruh pre Röselandovú, určite to Tyrie Legoffová veľmi dobre vie. A môže sa vrátiť na čelnú pozíciu. Tak režia troška zmetkuje, ale my to vidíme, že Egolfová tretí terč netrafila, takže zostane na prvej priečke Mateusová Röselandová a zostane medzi nimi cirka 20 sekundový rozdiel, ale nás zaujíma, čo sa bude diať o chvíľku na streľni. Tu je Anaïs Chevalierová-Bušetová, včera piata s čistou streľbou. Dnes takisto, zatiaľ čisto strieľa, ale už to nemuselo platiť. 15-15 pre Anaïs Chevalierovú-Bušetovú. Držme ale palce Paulíne. Už má za sebou aj Markétu Davidovú s Lizou Terezou Hauserovou. Paulina v tejto sezóne 74% na úspešnosť streľby v stoji. Včera netrafila v stoji, ten jediný, posledný terčík, ale začína úspešne. Neverím, čo Paulina predvádza na
strelnici, že by tu bol stále ten pozitívny signál a energia, ktoré tu nechala Anastázia Kuzminová pred troma rokmi, Paulina Fialková po troch streleckých položkách na štvrtej pozícii v kariére a o vyrovnanie sa Anastázii Kuzminovej, ale zaváhala. Posledný výstrel trafila. Ak Eckhoffová trafí všetkých 5 terčov, tak budeme sledovať bitku o víťazstvo dvoch norských biatlonistiek v mekke svetového biatlonu v norskom Osle na Holmenkollene. Eckhoffová trafila. To bude krása, to bude veľká bitka. Eckhoffová pôjde na prvú priečku. Ale koľko bude mať náskok pred Marteus Bobou Reselandovou? Veľký deň z toho môže byť pre Eckhoffovú, ktorá včera dorovnala Toru Bergerovú, najväčšiu biatlonovú legendu Norska, a môže sa pre tu dostať. Má po poslednej streľbe 10-sekundový náskok. Ševalierová Bušetová pokazila jeden výstrel. Šanca pre Paulínu. Ak to bude čistá streľba, tak môžeme sledovať jej útok na 9. pódium v kariére. Paulína, nech ti to vyjde. Zaslúžené víťazstvo pre Kyrille Goffovú, zároveň poklona pred divákmi v domácom prostredí. Je z toho víťazné double pre Kyrille Goffovú, ktorá bude zajtra najväčšou favoritkou aj v pretekoch s hromadným štartom. Marteus Bova Reselandová je víťazkou svetového pohára. Dnešné druhé miesto to jednoznačne potvrdilo, nie z toho víťazstvo, ale určite jej to nijako nevadí. No a poďme na Paulínu, ktorá o chvíľku bude bojovať o tretie miesto, ale všetko nasvedčuje tomu, že ho aj získa. Už sme ju tam videli predtým s malým kopčekom, ktorý vedie k cieľovej rovinke. Paulína Fialková vysviatá dnes so životnými pretekmi 20 z 20 a tretie miesto v Osle na Holmenkollene. Paulína, my ťa potrebujeme. Potrebujeme, aby si pokračovala v biatlonovej kariére. Potrebuje ťa Slovensko. A dnes obrovské vďaka za ten heroický výkon. Napokon 50-sekundová strata v cieli na víťaznú Kyrille Goffovú a 25-sekundová na druhú Marteus Bovu Reselandovú. Štvrtá končí Anaïs Ševalierová Bušetová, ktorá stratila na Paulínu 8,5 sekundy. Na 5. pozícii máme Denis Hermanovú so stratou 1 minúty a 5 sekúnd. Tretie miesto do sezóny 2018-2019, ktorý to bolo v šprinte. Dnes z 8. miesta zo šprintu poskočila na tretie miesto. Paulína Fialková, vďaka za krásny zážitok, za 20 úspešných výstrelov a za to tretie miesto, ktoré dnes berieme ako víťazstvo. Paulína si to zaslúžila, bolo to ťažké pre ňu na psychiku, po tom zlom štarte do sezóny. Znova sa namotivovať, ospravedlňovala svoje výkony. Pripomeňme, že v tejto sezóne má na konte 190. 86. 82. miesto, ale dnes je to prvé pódium v ročníku a 8. krát za sebou boduje do svetového poháru. Marteus Bova Reselandová s číslom 3 na drese a s pozíciou 2 na pódiu. Vylepšila si teda priečku po včerajšku. Štartovala za Kyrille Goffovou s 9-sekundovou stratou a napokon na ňu stratila v cieli 25 sekúnd. Najdominantnejšia biatlonistka tejto sezóny roztrhala konkurenciu na Frankfurte v šprintoch, v stíhačkách a takisto aj v celkovom hodnotení svetového pohára. First place all winner. First place and the winner. Representing Norway. Norge. Najúspešnejšou biatlonistkou súčasnosti je však Kyrille Eckhoffová, 31-ročná superhviezda.
Strondheimu, ktorá dnes 29. krát po svojej kariére zvíťazila. 26. krát v rámci svetového pohára na svojom konte má aj 3 tituly svetovej šampiónky z individuálnych súťaží. Áno, klobúk dolu pred Eghoffovou, musíme športovo uznať, že dnes to bolo pre ňu zaslúžené víťazstvo, hoc aj s dvoma trestnými okruhmi. Pred Martel Osbovou Reuselandovou zo Strelnice vychádzala s 10-sekundovým náskokom pred Osbovou Reuselandovou, ale napokon získala ďalší 15 sekúnd dobrú. No a ešte raz kompliment pre Paulinu Fialkovú za tretie miesto. V top 6 bola jediná, ktorá strieľala čisto. Treba spomenúť určite aj štvrté miesto Anais Chevalierovej Bušetovej, ktorá stratila 8,5 sekundy na Paulinu Fialkovú. Paulina ukázala, že je mimoriadne rýchlou bežkynou v tejto sezóne. Dokázala odraziť útok Chevalierovej Bušetovej po poslednej streľbe. Mala pred ňou len náskok 7,1 sekundy. 5. miesto dnes pre Denis Hermanovú a 6. pre Lizu Terezu Hauserovú, ktorá z 2. miesta, najmä kvôli tomu, že 3-krát na Strelnici minula, končí až na 6. priečke. Takže Eghoffová pred Reuselandovou a Paulinou Fialkovou, ale aj krásne umiestnenie pre Ivonu Fialkovú, 18. pozícia pre našu reprezentantku, ktorá prišla do cieľa so stratou 2 minút a 40 sekúnd.